Som doteraz nešiel na plný plyn, posledné úpravy dola diela, nalodil posadku, vymenil štýl, až teraz uvidíš prach a dym. Hovor si čo chceš, hovor, muzika je môj obor. Som si dovolil zobrať slovo, ale trochu inak po novom. Sme mladí páni, no veteráni, za veteránov sviečky pálim. Starý štýl sme už pochovali a v 90. nezaspali. Starej hudbe dali parte, rovnako tak starej parte, cieľ zdolaný, díky čaute, stojím zas na novom štarte.